Aha, já se pokusím jako ten Minecraft, tak snad to vyjde. Takže bychom prakticky mohli pardon, takže by teoreticky mohli aj urobiť to, že neviem, zatiaľ si to robiť nebudeme, to je moje úloha, tuto môžeme nejaké pokračovať. To bude taká dlhá epizóda, 15 hodinová. Tak sme dokopy. Bude to celý záznam, potom to aj niekedy prestriham, aby ste mali istotu, že som nepodvádzal a nemali problémy so mňou. Potrebujem niečo, nájsť nejakú caveku, niečo také. Zaprvé to v hardcore, čiže to je ešte ťažšie podľa mňa. Je tu nejaké železo? Je tam uhlie. Akože ja som ešte Minecraft nedohral a to bolo už nie na Jave. Najviac som to dohral iba z toto, s kreatívom. Taký ja som videl myslím miliónkrát, ako si rekreatoval za pár hodín. A prakticky predtým mal nejaké problémy, ale on sa tam vždycky dostal. Dokonca sa to začal nudiť s tým, a začal robiť také, ako predtým. Chcem spraviť kopr veci, ale tam je železo, to železo je lepšie. Uvidíme. Taký melón, to bude trvať. Takže uvidíme, no tak papa, no tak, no konečne. No poj. No poj. Mimochodom, ja mám mikrofón na sluchatkách a ja počúvam Kerryho, čiže nemám na hlave, ale hodne to toho, bo tam mám to reprodukt. Jau. Takže neviem, či to počujete, ja poviem, to asi nebude počuť, bo neviem, prečo by to mal vypočuť, prečo neviem. Teda sa celá rýchlo ťuká, akože, no rýchlo to čaká. Tu som možno ešte nefajti, ja som zvyknutý na 1.8 PvPčko, ako je na bedroku, no, takže zajímavé ešte, pretože ja neviem fartovať moc týmto, že som pár modov s tým hral, že sa ťažkých, ako nejaký dungeon, asi 15 zombie apokalyps, toho som neporazil, dokážem sa tam prežiť niektorých, a to je kurva operatívne, bo niektoré boli tak zatentované ťažké, že som sa tam nemohol nič spraviť, takže reálne som nemohol nič spraviť, nemá som na čo. A jakú vesniču, to by tak chcel postav, čo? Tu je sekera lepšia. Ja som začne rýchle, takže musím... funguje, musím sa to naučiť. The combat system. Ja. Ja chujem mister týchto kombatov. To ešte chvíľku trvať. Naučiť sa to. Servery, keby ste sa pýtali, že prečo nemôžeme mať server, a čo je nejaké normálne takéto tým, že mne to proste nejde. Takže neviem.
Bol? Jasne, by to aké sa nižší, akože už, akože vôbec. Tak teraz nie, no. To je nejaké jedlo. Pevne, že ja správam, ale toto proste, no takže, to si bude vystrhnuté, lebo vy to ani potom vedieť nebudete, takže toto sa to komentácia bude asi ignorovaná, takže pokiaľ bude to vystrihané, bude to asi tak niekoľko hodín a toto a len to bude tak 15 minútové, takže toto, až to zrýchlim, alebo neviem, to úplne to vystrihnem. Toto bude prakticky celý záznam, čo bude na videu, takže praktikujte sa o video. Takže ping pong pang pang ping pong pu. Jam. Ping pang pong pang ping pang pang ping pang pong pang ping. Mizí ma na nohy. Musím chvíľku počkať, postel mám. Ježiš Kriste, to sa odfotím. Snímek uložený. To mi čo pripomína, ale neviem čo. Fakt mi to niečo pripomína. Pim pom pam pim pom bum.
Zmiňuje, že to existuje. Kameň. Nie, to svoje železo. Zajímavé. Ešte trošku dreva. Ešte nemám nič pláňa, toto sa mi páči, toto miesto. To sa nikdy nevrátim, ale... Možno niekedy dodať, zatiaľ toto bude celá epizóda, alebo nejaké viac epizódy, sa snažím zabiť draka. Žiadne domy, nič také, to bude až potom, pokiaľ nič také budem. Mohol to byť celá séria, pokiaľ prežijem, podľa mňa som prežiť mohol, akože, bolo by to pekné. Ja si musím naučiť 3 hľadiť na nejakú vesnicu. Na čo som to pre vás spravil? Ja psie prd. Tak na ňom diamanty, myslím nájsť ďalšie železo, super, som proste kužbo debil. Prdí, mňa to nebaví, ja chcem ísť ďalej. Uvidíme, či niečo nájdeme. Ale pokiaľ idem dine, tak budem prakticky aspoň 100 blokovať toho. Ako môžete napísať presne, ale neviem. Ja pre mňa neviem. To budem ešte dosť času, poďme to ešte bude párkrát pretočené, pokus číslo 1, pokus číslo 2. Začiatok, koniec, to bude furt točiť do kolečka. Ja to nikdy nedokončím. Hmm. 12 minút a ešte prakticky nedosiahnu. Super! Máme ešte železný meč, to je jeden z tých klasík, čo som väčšinou mával. No poď. Mimochodom mám tu Garfieldov speciál. Scaryho. Dobre, ten vie. No po. Čo buchne, mám to zastaví. Aha. No cez to ide sa dostať trošku od bloku, to nie je fér, to čo je? Ja mimochodom to hráme na tú Spyrovú verziu. Prečo nie? Prečo by som nemohol? Prečo by sme môžete zakazovať? Mamma mia, Mimochodom mám tú tapetu. Na tej tapete mám väčšinou také veci, ktoré používam, takže vidno. Toto mám otvorené cez lounge. Neviem, či z toho zdá, no. Neviem, to nejaký trápi. Ja radšej ho mám bedrock, pretože neviem. Keď teraz to je úplne to isté, pretože niečo stalo s bedrockovou verziou. A vlastne to neviem, niečo sa s tým stalo a už to fakt nefunguje, ako to fungovalo. To je tak otrovné. Aha, neviem, keby som chcel bývať na kopci, tak by som na kopci asi nebýval.
Dám trošku uhlia. Tam je, ne, idem na to. Uhlia mám dosť. Tam pláne robiť nemám, mám pláne robiť si... jak sa to volá? Robiť si to až potom, či ja viem draka. A po nejakých diamantových veciach. Takže to by sa potrebovala dedinu, keby som nejakú našiel, by som to bol fakt rád. Ují! Bez som tu, neviem, či sa to... Ja to asi nedoskočím, nie? Neviem, tie bloky nejaké. Pau, pau, pau. No tak. A čo, nemusím dať aj skákanie, neba fajtenie. Pokiaľ nemusím skákať. Bum, bum, bum. No tak. Teraz mi tam vyšiel Big. Ja chcem Big. Ja chcem Kerryho. Nie Terryho, čo kúka na... Čo? Ja nechcem Terryho, to je to najväčšie dno internetu. To. Ach. Je keď divné, že tam tí dvere nefungujú. Ako ja už tam vesnicu, tu je na spôsob. Keď mať to, čo som vždycky robil, akože prídem, zaspím, niekam dojdem, zaspím. Keby som tak zomrel, tak proste zomrem. To ako je hore, akože, keď neviem, či sa to vyplatí tam prísť. Mňam. Mamma mia, yeah. Vidím tam niečo, kur. No, tu tam skúšať, či to nepôjde dať. Normálne by som dávno nemal podvádzať. Nie, dobre, už prestal. Keby to prešal, tak by som prakticky dáme úplne v prvom. Nap. Kur. Poj. Kur. Aha, to sú nejaké... Prečo? Čo rýchlejšie, to čo skúšať toho. Ping pong, pang, ping. Je úplne hovno. Bedrock verziu som si nastavil tak, aby som mal jas, aby som videl. Dyňa! Super, som mal blízko dediny. Toto znamená, že tu niekde je dedina. Okolí. Za mnou nebude, pretože tam som to už takmer prešiel, takže tam by to byť nemalo. Takže môže byť až pod zemi, čo? Možno to je, ale či to je pravdepodobné, to snad nie. To je cool, ale mne to ťažko jedno, ja chcem dedinu, nie nejakú cool vec. Je to ťažko jedno, či to je cool, alebo nie. Pokiaľ bude tady hore, tak máš šlak trafí a moje jedno tiež. To by som dal 15 stakemi. Tu mám 12. Opa. No tak. Opa. A poj, ty leňoch. Ja to dedina dopredu. Chcem na chvíľu natáčať pol hodinu, ani sa nestalo. Nech ma studí. Ideme to bing bang. Tam vidím niečo? Nie to je? Takže to je 500 blokov ďaleko ešte? Keď sa to myslím tak báť. Ne. Hovno.
Vždycky se snažím, si nepsím dostat damage. Teď je škoda, že menšia ďurka, na ktorý tak mi dá vždycky damage. Dobre, vždycky začo musím padnúť. Tak ja už pozerám trochu, snad to pôjde ven. Táto generácia toho sveta je absolútne šialená. Teraz tým, že som dal tým nový snapshot, ktorý môže byť ešte taký nedoladený. Tak uvidím ako... Tak toto spravím ako predak, neviem, čo to spravím ako... Pešku to prerobím, ja neviem. Kde je tá dedina do psiej búdy? Ja som dedinu a Heron, ktorý som zabil, aby som to železo to Poďme. Tak je vás docela dosť, akože. Opa. Kde je tá blbá vesnica? Prečo to všetko horí? Takže sú tu také tie hlavé veci? Aha. Nechápem, prečo to vôbec oni takto zhasínali. Bude takto dlhá cesta, oni sa hneď sa chodí cez tie lesy a kopce. Tu na to bude volať dedin. Kazíte, že všetky tie vesnice, aktože otočil som sa okolo nich a nevšimol som si ich. Tam asi šlak trafí. To bude ešte nejakú chvíľku trvať. Ideme na to, ideme. To neviem to nejaké železo, čo by som uvidel, by sa nechcel moc dole. Železo. Ohohoho. Chciałem to železo, pokiaľ tam jedno, tam máš šlak trafí. Jedno! To pič. To je taký švojn. Ne. To je to fakt veľký risk. Ideme takto helmu. Vôbec som si helmu čo obranu. Tam nič. Ja nič nevidím, ja myslím, že som sa chcel preťažiť ďalšiemu železu. Mám 7, takže neviem odkiaľ ich mám. Neviem, mne to nemôže byť 7. Ja viem, že som asi nejaké mal, ale... Určite nie sú najlepšie zbranie, ale... Určite to také docela decentné zbranie.
Bedroku má 14 attack damage. Čo mám minimálne asi 11. Bam, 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 bam. Pokiaľ ste nepočuli, tak máš šlak trafy. No tak. No tak, ja som chcel dedinu, nie plíčerov, kurm. Do psí budí, ja som tak sa ten krivý, ježišmar. Keď dobre, že ten štít je na druhom tlačítku, akože. Takže búcham mečom, hen tam búcham týmto, to by sa dalo využiť. Keď som si mal dať aj s volakov, čo? Ja som nápad, možno by to vychlo, pokiaľ by tam bol golem, tak by sa zamestnal tých koľko ich tam je? Ja by som išiel týmto s touto stranou. Je taký problém, že som hardcore, to je taký... Je. Kurm. Nech prázdno. Nebo je pár šípov, lahvička. Krapník mi je tak nejak k ničomu. Šipy si môj krvo, nechá to sa neho za hodinu skôr. Ježi, mne pokoj nechty, či ruky. Tento je hotový, ten sa ešte presúrobí. Dobrý krompáč, konečne. Neviem, čo by som si mohol asi topánk na čo. Aké nástroje. Sekera, sekera by bola dobrá, sekera je dostupný nástroj, akože. Pre 9, to bude aj táto. Táto má trošku rýchlejšie a tento. Si spravím celý nástroj, keď už mám tu jednu. Mám to ešte dva, takže. Bing, bong, bang. Pol hodina už za nami. Tak, aspoň teda pre mňa, neviem ako pre vás. Tu je boleť asi, čo? Kde ma to, čo? Nižšie. Get out of this place! Right now, get out! Utekám, poď. Čo je, to máš samé šípy, čo to... What is there? Prečo mám zase... Prečo to je toľko štruktúra, že na vesnica? Tu som vypnul vesnica, alebo čo to je? Uhlie. Aké poklady nájdeme niekde? Čo to je?
Teraz asi to bude trošku ťažšie, protože sa mi vybili slúchatka, tam mám mikrofon, takže tak budem tak divnejšie rozprávať. Protože trošku sa mi to robiť, takže. Pardon. Mám iba krátky kábel. To je trošku ťažšie, ale teraz nebude taký problém. Budem trošku naklonený, to zase tak vyvodiť, tak to bude tak problematické a bude hotovo. Aha. Ďalší. To bude prakticky mali byť aj taký tí, čo tak lietajú pod vodou, čo to? Prečo tak zastavené? Ahoj. Daj mi vodu. Kur. Doriky. Do prdele. Jo, znova. Jsme zrušeným. Bude trošku lepší. Jsem debil. Ty matě papa. Dobre, to končím. No čo tam za svety? Čo to je do prdele za svet? Nebude trošku lepší. To už je lepší. To je púšek. No to nebudem na Šterkovej budovať, čo to do psi bolo. Poludne, tak tam je ďalší svet. Tak snáď. A ja sa stavím gejvku najprv nejakú. Ja sa nechcem ťažať do zeme. Ja sa hľadať, či to niečo bude. Myslím, že som vedel, jak to mám pohnutý za svet. Pokiaľ bude dedina, tak bude vynikajúce. Pokiaľ nie, tak... Čo tam je? Čo tam je? Je to nejaký strom? Takže čo to je? To je strom, no. Škoda toho, no. A ping, bang, bang, bang. Do psím, poď. Týchto nás nazýva tak strašne hovno. Ja to proste vydám. Ja sa nebudem nič pridávať. A doberať, nepotreba. Kúp, jak sa to... Dobre. Yes, kejvka. Musím tiež vyťažiť, ale... Aj uhlie, nie? Čo len inde? Hovor. Ja, tak. Dobre, to je nič moc veľké, nič na to môže zabiť moc. Nič není. Bim, bang, bang. Jo! Dedina. Sice savana, ale dedina. Takže pokradnem všetko, potom zabijem golema. Teraz sa to musím vykradnúť, to bude docela dobre. Tam som nenašiel žič, budem proste prázdno. A
Tu som nenašiel ani dyne a našiel som to. Bez nejakých dyní, bez ničoho. Mám to. Čo? Tu sú reálne dva domy. By som sa zlakol. Dajme to na tú hlavu, nie? Prečo? To ma natopilo. Ja som taký profík v tejto. Ja si motiku. Meč ani dávať nemusím, proste potrebujem sekeru a dám si lopatu. Ježišku, nakšíšku, som tak strašne blbý. Pepa, Ježišmária, tak poď, tak poď. Aha, tam ešte lepšie. Debila, môžeme zabiť rovno. Stupid idiot. Ja som tam prejsť to, aby som naudol. Ja som ten hebel a by som do ňou jebnul, tak to bolo v prde. Tak poď. No. 4, to je docela dosť. Čo furt búcha? Poď ťa dostane. Nejaký dom. Tak som späť ten, čo chcel, že mi sa ukázať nejaký mod, čo našiel. Takže sa bojím, že net to nikdy neukradnú, ostatné stav nikde na toto. Pretože tak by mal telefon fuč. Pretože on nemá počítač, má telefon. Ty parchante špinavá. Ja som rasista na týchto parchantov. Kurva, ty parchante. Ty kurva, prčko. Mŕda, áno, konečne, nechnul. Si spravím ešte 500 štít. Taká. Ďalšie bloky. Ktorý? Kram páči ten hlavný.
Akože teoreticky by to mohla byť ešte docela prdel, lebo toto vyzerá docela zajímavo. Našiel som dedinu, mám lepšie veci. Aha, kúra. Chicken kúra. Carry up je to. Do prdní. Jdeme, Pa. 44, hej, bielou, to by to sa ešte dlho mohlo vydržať. Snáď. Teoreticky. Už. No tak. Ja som sa postiel. Ja som sa myslel, že má to pri sebe. Kur. Tak, to som si pekne zničil celý svet. Super, som genius. Ďaleko. Môžem sa povedať, kde to bolo. To psí búdy. Neviem. Trošku problém. Ja budem v pohybe, tak by sa nemalo nič stať. Čož väčšinou pohybujem som. Akože mohol by som ísť cez deň, cez noc, což bude docela na hovno, ale teoreticky by to išlo, akože... Akože som našiel ďalšiu dedinu. Čiže mám, takže teoreticky by som sa to mal obraniť. Ale dravnerom nie. Či tomu som nemal nič, čo by som sa bránil. Ja som to ďuru a ja som sa, že to nedám. Nie! Chod do prdela, nechod za mňou, ty čur. Skelet. Ježiš, Maria. Kúp. Zombie horse, ja ma zopí. Tu je sprdel toto. Robiť drevo. Drevo. Má upgradeovaný spír. Odkiaľ to do prdele má? Typy nejaké zombie apokalypse, ne?
Nebij ma s tým, ty čur. Ale zablúd. Prdel. Jau, jau, jau. Jak treba byť ešte 3 milión blokov? Teraz som sa siebnul. Ja to je debil. To je na čo hovorí. Tak sa strane blbý, ježišmarja. Ty kokot! To je kus debila toto. No poď sem, ty debil. Turbo debil. Ne, ten turbo debil som tu ja. Ten turbo debil som tu a ja. Ten steak, tento si konečne nechám. Chleba. Jebne, ja som v piči. Nič! Jebne. Ja si použijem tento, to ešte nepoužijem. Ach, ešte prdel. Ja šišlák trafím. Nechám si veľa blokov, aby som mal natáčanie. Ako to je hodina natáčania. Druhý svet, na ktorom mám reálne, že nič. Neviem. Aha, železo. Požičam, beriem to domov. Ja neviem. To sme si mohli niekde ukončiť, len by som si chcel ukončiť to cez deň. Teraz sa idem trošku pokopať. Tak máme nejaký, neviem, nejaký svet, čo bolo z Bedrocku akurát. Ktorý som hral ja, neviem, brat, čo tu brat chvíľkou bol, pretože on by prakticky mohol. On je trošku na hovno, čo sa týka hranie napríklad proti zombíkom. Zombík by ho každý porazil. Trošku lepšie veci než on. Spíry ma takmer zabil, to asi nebavím, že nie. Ale no. Pim, pom, pam, pim, pom, pim, pom. To kurv, ty malej šurine. Na kopec, na kopec, na kopec. Malý zmrť ma zabil.
To psi, buď. Choď do prdele do mňa. Tu je železo, tam je železo, to by sa malo pobrať potom. Ja. V bedroku mám ešte väčších snajperov. Ja mám času, koľko chcem, akože, aj keď je už docela dosť času. Prakticky ešte docela času mám, začne deň, podbalím to železo, chcem vypiekať, uložím svet, asi sa od papa, tak nejaký plán. Hodinové natáčanie. Je to jasne hodina. A hodina, je sa hodina. Hodina proste bude hodina a bude to proste hodina. Není nejak postrecho, čiže prakticky sa mohol zabiť. Ja chcem povedať na tie pokroky. Tu u nás dokáže málo holka. Tak do koho teď dostal? Dve mouchy jednou ranou. Stýlové nový ono to bují. Lexikon oblud zabíjí od každého druhu nepřítelské obludy jeden kus. Zahaj varné, som splnil potom všetky achievementy. Že to je prd. Zabiť aj neviem, pár poušnami, ale ja som turbo kokot. Tak ako všetci deň máte plán, tak keď by mohli si spraviť aj niečo iné. Teď je to vlastne také hodinné fuč malo času na druhý svet, snad prežijem, na deň si pomrieť tuto. Dobre, už umrel. Dávaj mi to, dávaj. Dobre. Neviem, toto skáka si nechcem. Jau. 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 Tak ja som sa sami tu rozlúčil, si sme boli niektoré časti ticho, no ale snad som aspoň trošku páčil. Neviem, ja by som prakticky asi bol za to rád, keby sme nejaké úplne mali. Mňa to bavilo. Čaká sa niečo tam budou. Ďakujeme za tvoju poctu.
Tada. Vedeli, kto je. Teraz dám stekerku a teraz dorobím si niečo na prvý chestplate, čiže mám ďalší achievement. Choď sa do gala, pokry mne diamondem, zaklínač a potom dneska ne. Niečo odraziť. To som mal spraviť aj predtým, že som si počkať na niečo na noc. Ja by som prakticky chcel, aby ste dali like, odber a ja by som prakticky vám začal vytvárať vaši content. Neviem, čo vám to niečo poviem povedať. Takže, neviem. Tu sa vaše pri sebe, keď niečo tak som nestratím. Tak s vami asi lúčim na tom golemovi mŕtvom. A papa. A ešte zabudol povedať, že keďže by ste chceli, tak dajte like, odber a papa.